Ahojte, dobrý deň, nachádzame sa na veľkej cene Dubnice. Toto je Erika Tarkuličová, čau. Ahojte. Erika, mňa zaujíma, čo tu robíš? Viem, že nesúťažíš. Prečo tu robíš? No, nesúťažím. Už asi neomladnem. Tak prišla som pozbudzovať juniorov, juniorky a samozrejme náš tým. Máš tu nejakú pretekárku? No, nie úplne takú pretekárku, že by som trénovala, ale od nás fitka. Takže budeš držať palce. Teraz mi povedz, že kedy teba uvidíme na súťažnom pódiu, ty si túto sezónu vynechala. No áno, musela som ju vynechať a veľmi dúfam, že sa mi podarí na jar sa pripraviť. Veľmi by som chcela, lebo mi to celé chýba, takže som aj strašne rada, že som aspoň sem mohla prísť a aspoň takto to budem celé sledovať. Ty nám chýbaš tiež. Ja som tvoj veľký fanúšik, takže dúfam, že sa to podarí a na jar ťa uvidíme. Ako vyzerá teraz tvoj režim? No, môj režim, ja mám rada pravidelnosť, takže pravidelnosť mám aj teraz. Cvičím silovo 5-krát týždenne. Kardio som musela vynechať, hoci ho mám rada. Niekedy v objeme ho aj tak zaraďujem, ale mám trochu problémy s nohou teraz, takže radšej to nechcem siliť. Takže silové tréningy a stravu si tiež ako tak držím. Samozrejme, že doprejem si viac, ale v takej rozumnej miere, lebo nerada shadzujem veľa kil potom pred súťažami. Takže. A ako to robíš? Zaradzuješ cheat day, alebo si proste občas niečo dopraješ? Cheat day nejaké prežieračky nie. Nemám rada takéto dni, necítim sa dobre, ale skôr, keď je nejaká spoločenská akcia alebo nejaká taká udalosť, tak najem sa aj vonku, doprajem si niečo, čo bežne v tej diete si človek nedopraje a hlavne sledujem si tie makroživiny a snažím sa jesť pestro, aby môjmu telu nič nechybalo. Výborne. Ešte sa chcem opýtať, robíš aj niečo ako objem na tú jar, alebo sa v podstate len udržuješ to množstvo svalovej hmoty, ktoré si mala? Tak sú partie, ktoré by som chcela vylepšiť, na ktorých by som ešte chcela trochu nabrať svalstvo, ale nie je to nejaký veľký objem. Teda nechcela by som sklznúť do nejakého veľkého objemu. Myslím si, že také ramená, chrba, to bolo celkom také, že už by to ani nemuselo veľmi rásť v porovnaní so spodkom, ale ten zadok by som ešte chcela vylepšiť určite. Zadok si mala veľmi dobrý. Ja sa chcem opýtať, čo si myslíš, keď už sme pri tom zadku, o novovzniknutej kategórii, no ona nie je úplne taká nová, ale v Európe je nová, wellness fitness. Čo si myslíš? Je to akože dobrý koncept naozaj pre tie dievčatá, ktoré geneticky disponujú tými väčšími nohami, väčším zadkom. Je to zaujímavé. Je to niečo úplne iné, naozaj, že taká bežná bikini fitnesska asi by sa tam neuchytila. A je to super, že dávajú príležitosť aj takto dievčatám. Dobre, Erika, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Prajem veľa šťastia do budúcna a teším sa, kedy ťa znova uvidím na pódiu. Čau. Ďakujem pekne, čau. Toto bola Erika Tarkuličová, ja som Saskia Cakoci, za kamerou je Jakub Čontoš, tým Eastlabs. Čaute.